Ahojte, vítam vás pri ďalšom dieli azijskej kuchyne. Dnes si pripravíme japonské tonkatsu, čo je vlastne bravčová kotleta obaľovaná v panko strúhanke. Máme tu bravčovú kotletu, ktorú sme mali cez noc namarinadovanú. Marinada je veľmi jednoduchá, je to iba sojovka, sake, nastruhaný zázvor s cesnakom. Takže si ju vyberieme z nálevu, osušíme a obalíme v podstate v klasickom trojobale. Jediné, v čom je rozdiel, je, že nebudeme používať strúhanku, ale panko. Kým sa nám rozohreje olej na panvici, tak si pripravíme omáčku. Dáme si sojovku, worcester, rýžové víno, lyžicu kečupu, lyžicu paradajkového pretlaku a anglickú horčicu. Anglickú horčicu preto, lebo je vymiešaná s vinným octom a je pikantnejšia a kyslejšia. Toto si rozmiešame. Do rozohriatého oleja vložíme rezeň. Ak nebudete mať meso v marináde deň predtým, ako som ho mala ja, nasolte si ho a okorente, aby to malo nejakú chuť. A teraz už iba počkáme, kým sa vypraží do zlatista. Takže, rezeň vyzerá výborne. Aj tak chutí. A na budúce si môžeme dať konečne niečo sladké. Čaute.